28. oktobra si pripomíname 103. výročie vzniku prvej Československej republiky. Pri pomníku Tomáša Garrigua Masaryka, prvého prezidenta, si pripomíname tento deň. Na námestí 17. novembra, kde sa socha Tomáša Garrigua Masaryka nachádza, sa stretli predstavitelia mesta Hodonín, poslanci Českého parlamentu, predstavitelia mesta Holíč, zástupca Krajského vojenského veliteľstva Brno a ďalší hostia, aby si toto výročie pripomenuli. Po príhovore starostu Hodonína Libora Střechu, ktorý pripomenul dôležitosť a jednotu Česka a Slovenska, sa prítomným prihovoril i primátor mesta Holíč Zdenko Čámbal. Vážený pán starosta, vedenie mesta Hodonín, poslanci Českého parlamentu, dámy, páni, ctení hostia, naša mládež. Tento deň nemôže byť o úcte jedinému prezidentu. Tomáš Garrigua Masaryk by si to takto nepredstavoval. Položil základy československej demokracie a občianská spoločnosť by mala stáť na úcte. Žiaľ, na oboch brehoch rieky Moravy nie sme toho v poslednej dobe svedka. Príliš rýchlo zabúdame na tých, ktorí niečo pre naše republiky urobili a vždy znova sa nadchneme pre niekoho ďalšieho, od koho očakávame oveľa viac. Všetci poznáme rozpor medzi volebnými heslami a holou skutočnosťou. Predstavte si Tomáša Garrigua Masaryka, ako sa venuje organizácie vlastnej práce, svojmu imidžu, svojej osobnosti a zabúdá na vznik Československa. Niekomu sa to môže zdať smiešné, niekomu smutné. Tak prečo sa každý raz celé 10 ročia od revolúcie správame inak, ako by to chcel a požadoval práve on? Myslím, že práve v tom spočíva dôvod, prečo sa tu každoročne schádzame. Hľadáme pevný základ demokracie, ktorá sa občas kývá vo vetre a v ostatnej dobe aj v tornáda. Symboly sú dôležité. Bez nich nie vážnosti, ani energie, aby sme sa mohli odvážne pozrieť do budúcnosti. Vykročiť do budúcnosti však znamená reálne zhodnotiť vlastné sily. A vtedy treba začať od seba. A na to potrebujeme vzor a preto sme tu. Náš prvý pán prezident Tomáš Garrigua Masaryk. Po príhovoroch predstaviteľov mesta Hodonín a Holíč sa prítomným prihovorila riaditeľka Masarykovho múzea, ktorá pripomenula v krátkosti, čo všetko predchádzalo vzniku prvej Československej republiky. Proces vzniku tohto prvého samostatného štátu Slovákov a Čechov nebol vôbec jednoduchý. Za jeho vznikom však stáli traja významní ľudia. Milan Rastislav Štefánik, Tomáš Garrigua Masaryk a Eduard Beneš. Po príhovoroch všetci zúčastnení hostia položili vence pri pomníku Tomáša Garrigua Masaryka, no a počas tohto hrala dychová hudba Šohajka, jednu z obľúbených piesní Tomáša Garrigua, Ach, synku, synku. Na záver podujatia zaznela hymna Českej a Slovenskej republiky v podaní zmiešaného speváckeho zboru mesta Hodonín. Kde domov môj, voda mu učí, polúči nám.
blízka hroby divo bijú. Na Tatrou sa blízka hroby divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Prítomní sa potom presunuli lampionovým sprievodom na Masarykovo námestie, kde tieto oslavy vyvrcholili ohňostrojom.